Ahojte ľudia, vítam vás z nového videjka. Ja som krásna. No si. Takže... ten brainrot? Aký brain? Ty si taká telová, ja som akej farby? Pinky, venky. No, super, rúžový, to je úplne vynikajúce. A už tu máme na prvého pacienta. Takže dneska ľudia nebudeme musieť púšťať animále, že Laura? No áno, ja viem, že ty sa ponáhľaš a musíme púšťať pravých, že Laura? Ale ďalšie videjko, Laura, vieš, budeš a vieš... Laura, prestaň. Laura, to je strašne vtipné. Laura, môžeš prestať? Laura. Kuk. No, kuk. No. V ďalšom videu, ľudia, viete, čo budeme robiť? Video, viete, čo bude? Laura. V ďalšom videu budeme robiť tak, že budeme púšťať iba animále, takže som zvedavý, čo budeme robiť, čo to bude robiť. Kam ide? A dúfame, že nebudeme hneď umierať. No, ide na izbu. Tedy máte svoju izbu. Ja si vypijem kávičku. Na nervy. Ten on sa stratil. Ty sa stratila. Ja ho musím sa vať do jeho izby. Aké by nevedel, kde má izbu. Na Takže nezabudnite odber a like. My vám strašne ďakujeme, že máme 80 odberateľov a dúfame, že bude aj viacej. Takže dúfame, že bude aj viacej. kvapky. Očné kvapky? Akože kvôli vysušeným očiam oni pôjdu sem do nemocnice. Akože toto už je nenormálne. Dobre, počkajte, ľudia, ideme sa pozrieť, čo tam robí. Ideme sa pozrieť. Ste normálna, pani sestrička? Laura, vy nie ste normálna, vy by ste museli ísť k psychológovi, ja vás môžem vyšetriť, lebo vy ste taká psychologička, ktorá nemá rozum. Tady mám ďalšieho. Prdka. Dobre, takže... Prdko, poď na izbu. Poď so mnou, poď. Laura, ty si nenormálna. Poď. Že kvapky chce, ty ešte nevieš ani, čo som mu dala more. Tak on je... Tady táto, chceli by ste vedieť, ako sa volá táto postižená sestrička? Táto, budeme ju špehovať. Ona je sestrička, ona je prokletá, ona potrebuje beriať tabletky. Laura. No to je šibla Laura. Nejaké rastliny potrebuje. Viete čo, ja ju otrávim. Ja zoberiem toto a ja ju otrávim. Opa, au. Máme tu mŕtvolu, Laura. Máme tu mŕtvolu. Kde? Nám zomrela. Kde? Lebo ja som ju otrávil. Som ju otrávil. Ale nie, to som robil iba tak zo srandy. Očné kvapky. Kvapky potrebuje Laura. Ječky potrebuješ. Laura, ty si blbá. Dobre, už končíme. Toto už prestáva byť sranda. Ešte jeden zomrie a končíme, si predstav. A kde je ďalší pacient? No ďalší pacient nie je, lebo máme málo hviezdičiek. To je entita. Ty entito. To nemám žiadnych pacientov. Tady je Ujo. Chcem ho vybaviť. You miss Pán doktor ide. the dust. Doktor Harlow. The heart. The mouth. Harlow. Pane Harlové, dobrý deň. Co si dáte, co ste napití? I go. No čo? Neotrávuj, bež do vile, bež na dovčku. Go hard for you. Ďakujeme, počkaj, zavri mu. Kam sa vybral? Kam sa vybral? Animals the Hawks. Tam sú dva, ktorí umreli. Iba $1 sme, Laura, dostali. Ja. To je fakt super. Kde sa stratil? Neviem, Dobrý deň. Poďte, môžete. Uvidíme, ako ste. Laura, ja si myslím, že tento... Laura, ja si myslím, že bude tento asi animál. Sa pozriem. Laura, ty potrebuješ psychológa, vieš o tom? Kde sa mi to vytlačí? Tady, mám fotku jeho. Áno. Pozrejte, neviem, kde je. Tady. No si slepá, ty nevieš mu to dať? Čo máš, chromé ruky, alebo čo? Kávičku si idem dať? Laura, ja ti kradnem kávu. Musí ísť na 5. A vieš, on to môžeš až za 2 minútky. Či koľko, ja teraz sa mi nechce rozmýšľať. On musí ísť až na 5 izbu. Ja idem za ním, ja ho ošetrím. Ty.
A čo má, ale Bleda. čo potrebuje? Nevím. Ja ho otrávim. Nebudeš ho otravovať. Ťa zavrem. Jo, do popelnice. Do popelnice, áno. Ja sa ťa bojím, kúpi sa, čo máš satan. Ja? Ja som Satan, ty si Satan. Kúkaj, ale kúkaj. Hej, kúkaj. Na čo? Kúkaj. Nože kúkam. Och, nič vtipného, ľudia. Takže ideme ho zachrániť. Nie, idem ho otráviť. Nejdeš ho otráviť. Chceš očné tabletky? Ne-e. Laura, ne-e. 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 Rýchlo. Ne. V žiadnom prípade. Dobre, stihol som to. Musíme vydletené oči. A dívaj, čo tady budú, ja sa bojím. Ďalší máme. Koho, tebia? Ty si... Koho, tebia? Dobre. Dobre, musím si ho... Čo to je, že je? Kočka? No, to je maximálne Laura. Kočka. Kočka, ktorá gňaví. Takto. No už biež, už vypadni, už si zdravý. Však vyberiete... Som sa zlakol. Som sa zlakol? Koho? Čoho? Teba? Ty si zlý. Ty si zlá. No, take. I got Čo robíš? for... Ježiši, tvoja angličtina. 0 bodov. On je úplne... Máme prvého animálu. Dobre, takže zatvárame. No service. No service. Takže toto ti zavrieme. Scary. Bože, vypadni. Ty. Máme teda ďalšieho nového zákazníka. Blbec, vypadni. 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 Ja ti říkám vypadni. Vypadni. No takže jeden... Říkám ti vypadni. Nečum na mňa. Nečum na mňa. Oči máš jak sova, že? Áno, hopa. Nečum na mňa. Špína. Takže ja idem zatiaľ urobiť snímky tomuto pánovi. Počkaj. Potrebujem porozprávať. No, neklop. Čau. A máme tam nejakého pacienta vôbec? A nehnevaj sa, akože tu máme nejakú onú bílú jeleninu. Čo to je? Bílú jeleninu. Bílá jelenina. Takže vybavíme to Samuel takto. Hej. No. Úsmev, sír. Že ja ju nefotím. A neviem, nač kecáš, už sme to dávno mohli mať spravené. Počkaj, ja sa s ňou vyfotím. Budeme mať památku na mňa. Jelenka. Krásne. Čau. Počkaj! Však ale my potrebujeme mať zákazníkov. Čau. Ale Samuel, teraz už naozaj. Ahoj. Samuel potrebujeme mať... Zavri. Tento ne, on chce furt kávu. On chce furt piť kávu. Dívaj, uvidíš to, on bude chcieť kafe. Dívaj. Hello. Friend. Barney. Dívaj. Can you give a coffee? Coffee. Nakakaj si. Takže teraz budeme mať chvíľku. Počkaj, ja mu ukážem, že pijem kávičku. Dívaj, chceš kávu? Dívaj. A čo Čau. mu dáme tú kávu? Čo sa stane? Nerob. Počkaj, ja mu ju skúsim dať. Smolka, nemáš. Smolka, nakakaj si, budeš žebrať niekde inde. Čau. Ešte nechcú vidieť. Strašne smrdíš. Bože, vypadni. No service. Čau. Vypadni, ti říkam. Och. No smolka, nemáš. I don't like a coffee, jo? Čau, more. Vypadni, už sem nechoď. Čauko. No, a pošli nejakého lepšího, jo? Ty, kafíčku. Takže ľudia, pri dnešnej videjko by to mohlo byť všetko. Bude part 2, takže ahoj. Daj odber a like. Aj zvoneček môžeš.